V oblasti okolo Ružomberka začali totiž s výstavbou novej kanalizačnej siete. Behom, chytro otvárať, chytro, bože môj. Tu sa zanečistím. No, sme mysleli aj na hýbe, že keď ťahnačka chytila, nebolo tak. Tak. A kde bolo viac detí, no nemohli ísť obaja do záchodu, tak jeden chytro bežal na hnoj. Na druhej strane mali čím hnojiť kapustu, tá vraj potom nemala chyby. Takej kapusty sa už nikdy neurodí, také je to korenie. Odvtedy sa toho v Liptovských Sliačoch veľa zmenilo, staré dedinské maniere vystriedala moderná doba, plná technických výdobytkov. Splachovací záchod je neudeliteľná súčasť domácnosti, ale rovnako i žumpy po dvoroch. Vyriešiť problém 4 dedinám v oblasti a prímestským častiam Ružomberka má nová kanalizačná sieť za 12 miliónov eur. A je to nemysliteľné, aby v takýchto obciach v dnešnej dobe takýto štandard nemali. Kanalizáciu pre takmer 6 000 ľudí by mali dokončiť o rok a pol. Z Liptova, Ľubo Fronko, televízia Markíza.